Dámy a páni, chlapci a devčatá, vítam vás v motoblogách z legendárneho Caltechu. Tuto sa môžeš pozrieť s Hansom, Friedrichom, Selin, s jej obľúbeným Amdudlerom. A pozývam ťa na môj krátky úryvok, na môj rozhovor s Igorom Brezovarom, ktorý je epický a plný nájdeš pochopiteľne na mojom YouTube kanále. Ale predovšetkým píšem aj pre motocykel a je tam aj práve článok, ktorý som napísal o legendárnom Caltechu, kde jazdila aj 4693. Presne tak. Rossia Marquez tu bol, to sa všetko dozvieš. Ale zároveň tam zistíš, jak sa dostať týmto krásnym perejam za mňou. Tu sa presne dostaneš na tejto odbočke, ktorú minie 99% motorkárov. Vždycky, keď mu to ukážem, tak ten je úplne z toho hotový. Prvé vodopady sú hneď, kde musí ísť pešo, ale tam nechod, lebo ťa zožere vlk. Pôjdeš úplne dole po hlavnej a tam nájdeš krásne pereje. A pozri sa na ten krásny výhľad. Hlavne si zapamätaj, že je to táto odbočka, určite chod dole. Alebo nádhernú Mariazel a zistíš, prečo tento kostol sa hovorí ako meka všetkých nemeckých národov a nemeckých hovoriacích krajín. A neskutočné dramatické zákruty pri rieke Salze s týmto neskutočným výhľadom a zároveň zistíš, prečo tvrdím, že sa krajina absolútne mení. Ideme na ďalšiu destináciu. Sleduj ten výhľad. Chcem upozorniť, že zákruty pri Salze sú pre trošku skúsenejších jazdcov predsa len, ale už je si to aj začiatočník, len trošku treba nepreceniť svoje schopnosti, lebo to môže dopadnúť zle, jak v tomto prípade. Alebo nádherný Wild Alpen, moju srdcovku, ktorú ti doporučujem, kde si môžeš celoročne chladiť pivo, keďže rieka Salze má od 4 do 10 stupňov, takže ti garantujem celoročné osvieženie. Tu máš hotový trip, môj najobľúbenejší Bulharovú svetú trojicu. Caltechu, kde jazdil Rossi a Marquez, to chce zažiť. Mariazel, nádherné, dýchberúce Wild Alpen. Pozri si určite plnú verziu na YouTube a nezabudni dať odber. Maj sa kam. Čau.